Správna odpoveď je strawberry cake. Mňam, výborne. To bolo cheese bread. Ide ti to skvele? Je to pineapple pizza. Tropická bomba. Správne je fish sandwich. Pokračujeme. To bol milkshake. Lahodné. To je chocolate cookie. Sladká výhra. Správne slovo je chicken soup. Mňam, chutné. To bolo cucumber sandwich. Zdravá voľba. Odpoveď je chicken rice. Výborne. Pokračujme. To je ice cream cookie. Sladké kombo. Správne je tomato pasta. Taliansky šmrc. To bol lemon cake. Citrónové potešenie. Odpoveď je cornbread. Chrumkavé však. Správna odpoveď carrot cake. Mňam, klasika. To je butter bread. Jednoducho chutné. Správne slovo je burger fries. Fast food šampión. To je egg toast. Raňajková paráda. Správna odpoveď je grub juice. Osviežujúce. To bolo apple pie. Sladká americká klasika. Záverečné slovo je steak potato. Gratulujem. Zvládol si to celé. Koľko si uhádol správne? Napíš do komentára. Nezabudni dať like a odber. Ďalšie emoji kvízy už čoskoro.